Dostal som chuť na Metal Gear Solid. Ale toto je tak záležitosť na pol hodinu, keď človek vie, čo má robiť, čiže u mňa hodinu a pol. Check and save data. To ani neviem, či tam mám nejaký save. Môžem si vybrať, že normal alebo hard. Čiže samozrejme, že chceme normal. Dobre, tu máme restart mission a ja čakám, že kedy čo. To sa dá v mori. Čo počúva svoj tep? Normálne on tam mal dieru, ty kokos. Uj. Asi ja by sa to mal kde odložiť. Strašné. No, takže super, copyrightová hudba, to ma teší. Zlý človek z oného z Marvelu. Schoolface, to presne hrabne. Kept you waiting, huh? Hej, dobre. Čiže definitívne... A určite ho nevideli, určite nie. Hideo Kojima už je tu. Sa divím, že tam není všetko len Hideo Kojima. Musíme potichu, aby sme nezbudili pozornosť. Toto posledné, čo chceme. Nie, nebudeme nič také robiť. Tam nech si kontroluje, čo potrebuje. Nechci, aby som ťa musel zabiť. Prosím ťa, otoč sa radšej, ja potrebujem ísť opačnou stranou. Ďakujem. Cením. Those tranquilizer rounds are only good for putting your target to sleep. They won't help you break anything. Zdravičko. Skoro som to poslal. Hovor, lebo s tebou robím rohošku. Ty si ten z tú MP3? Normálne mi daj jednu takú facku. No jeho ušky. Ťažko. Môžeš chodiť? Ne, myslím, že ne. Tak ten už dobehal. No. Dobre. Poď ty malý zmrt. Joj. Teraz... Dobre, vezmeme tohto vandrajka. Popneme do neho ešte, aby mu to nebolo. Kurva, sme tu dvaja. To nie je dobre. Tože... Nechcem to nejako... uponáhľať. Nereo, nepomáhaš mi. Normálne hodím ho do mora, debila. Dobre, vezmite ho zatiaľ, debila. To som teraz vyhral. On mali s tým autom, no. No nič. Hlavne nenapadne. Má to byť stealth, tak sa aspoň o to pokúsim. Tam máme aj hneď kameru. Pár strážnikov a vojakov. Ten toľko šťastia nemal, ako jeho kamaráti. Ty boli len uspaní.
Ticho, mu nikto nepomôže, nikto nechce byť kamarát. Nechcete tam ísť, pozrieť? OK. Dobre, nemám čas. Má to byť stealth, tak sa aspoň o to pokúsim. Nejaký stealth. Len to tu pekne strážte, chlapci. Ja si počkám. Nemám problém. A keď ich to prestane baviť, tak o pol hodinu, tak sa za ňu vydáme. Nechceš odtiaľ zliesť, pane? Alebo ti pomôžem? Pomôžem trošku. Bavený. Ja sa snažím. Keby len jedno. Ja to riskujem, ja to prebehnem. Dovidenia, vandraci. Ja. Nič, ja to tu postrelám ešte. Toľko k steltu. Aha, presne toto som nechcel. Môžeme ísť. No, aspoň niečo som trafil. Fajne. 42 minút v podstate, môže byť. To nie je také zlé. Rank P. No, zo začiatku to bol taký stealth, ale potom sa to pokazilo celé, čiže... Dobre, takže majte sa krásne a ďakujem, že ste prišli. Dobrú noc. Pa, pa.